What's up? Ja vás vítam pri roku 2025 a aj keď som si povedal, že vlastne v novom roku budem chcieť byť aktivnejší na kanále a celkovo byť na tom troška lepšie, ako som bol minulý rok, čo sa týka vydávania, čo sa týka veci okolo tohto. Mal by som sa zbaviť toho svojho zlozvyku sa kúkať do OBS-ka, ale to s tým zase japing. Začínam tento rok s tým, že som si povedal, že chcem dosiahnuť určitý cieľ, určité veci, ale ideme na to cez reakcie. Ja viem, je to najľahší spôsob, ako ísť na to a byť na tom tak spokojnejšie. Takže ideme sa kúknúť na náš od nového reakčného človeka na nového reakčného človeka. No dobre, akože úprimne na to, že tento záber už tretíkrát do piče, lebo som keripo. Dobre, takže Tari Povorozník sa nám rozhodol byť reakčným kobliškom. Dobre, dávam si check. Pekne referencia na Peťa TV. Ahoj Peťa. Ja len dúfam v jednu vec, že tuto náš Tari, ktorý je náš obľúbený parkourový youtuberík a youtuber, ktorý nám tu bude vraveť taký ten svoj osobný názor, tak ako to robia vlastne všetci na reakčnej scéne, čo sa týka osobného názoru, nám ukáže takú svoju stránku, čo sa týka takého toho reakčného kanálu, čo vlastne veľa z nás ocení a chceme vidieť sami jeho názor a na určité veci. Akože ja som to video už videl som video od Peťa TV, ktorý reagoval na toto, takže shoutout Peťa TV, dal si mi takú motiváciu na to točiť tú reakciu, takže dík moc, teraz sa ideme na to kúknúť do zjapovania, rozjapujem sa ešte potom. Haló, je tento kanál ještě živej? Snad jo, aspoň trošičku. Vítejte na kanále Tari Reakce. Tento kanál jsem přejmenoval... Budem možno sa vraviť to isté, čo vral Peťa, ale rozhodne asi vieme, kto čomu to urobil. Kto čomu vlastne ide urobiť Tari Reakce, ako reakčný kanál Tari, ja viem, 100% to po 10 sekundách, nekameňujte ma. Je to hlavne kvôli tomu, lebo reakcie sú ľahký cash grab a tým, že on asi ich skočil na ten starý kanál, ktorý tu je, tak tam je určitá monetizácia, nebol tam aktívny, nemá to možno také strajky, nemá to žltý dolár, nemá to nič takéto, tak to bude pre neho výhodné a oplatí sa mu to. Protože dřív se jmenoval Tari Vlogy, jenomže poslední video, co jsem na ní vydal, byly asi 3 roky zpátky, pak už je mrtvo. Jsem zvědavý, jestli tenhle kanál vůbec oživím tím, že ho přejmenuju na Tari Reakce a jestli vůbec nějaká sledovanost na tomhle kanále bude. Věřím v to, že ano. A pohrával jsem si delší dobu s myšlenkou, hodně crazy myšlenkou pro mě, že si založím Tari Reakce kanál, prostě nový kanál k tomu hlavnímu kanálu Tari. Jo, tam furt budu natáčet, nemusíte se bát. A tak jsem si říkal, jo, jdu do toho, co můžu ztratit, maximálně skončí to dřív, než to začalo, si říkám, že možná mě ty reakce... Tak úprimne povedané, Tari, sorry, ale ty stratiť nemáš čo. Čo tým, že tvoja reputácia skrz tie všetky kauzy, čo si mal, sú vlastne urobené, je ich strašne veľa, ty máš najmenej čo stratiť. Teraz tá posledná kauza, tam čo bola v tom bare, tak tá už ti uškodila, potom x milión kauz, čo boli tam kedysi dávnejšie, tak aj tie ti zanechali určité šrámy na tvojej reputácii, ale máš šancu, každý má šancu si tú reputáciu napraviť, ale aj keď vieme, že ľudia na internete sú takí zábudliví, ale je tu pár ľudí, čo nezabúda. Takže rozhodne si pamätať toto, že musíš sa zmieriť s tým, že niektorí ľudia nezabúdajú a potom to tak aj vyzerá, že nezabúdajú. Poďme ďalej. se úplně nebudou bavit a nikdy jsem reakce na nějaký youtubery nebo na další osoby na internetu nedělal, takže pro mě je to takový jako vzrušující svět a snad nebudu moc nějaký drsnej reakční kanál, to si nemyslím, nemám na to úplně povahu, nebudu jako si
akože možno vravím sám za seba, ale veľa ľudí z nás by bolo asi šťastných. Tak, úprimne z môjho názoru, ja by som chcel vidieť takú tú tvoju agresívnejšiu stránku, aj keď vravíš, že nie si taký, ale ja by som bol strašne rád, keby môžeme vidieť takú tú tvoju stránku, kedy sa do tých ľudí opreš, ako to napríklad robí Sibižan, alebo Peťa, starý Peťa, teraz je už umiernenejší, alebo starý Dušan, starý Dlklok. Dobre, píšem si, počkať. Čeknem si ďalšie 2 reakčné kanály. A vlastne strašne rád, ale ako vravel Peťa TV Sorko, budem sa opakovať, čakám tiež, že to bude taká viac menej reakcia na spôsob Bigého. Proste nie veľmi útočné, nie veľmi takto a proste také umiernené a práve, že budeš asi viac menej mieriť na tú cieľovku detí, čo máš a veľa môžeme čakať, že vlastne na tento kanál Tari reakce budú chodiť prevažne deti. Nebo někdo, kdo občas do nějakých lidí jede fakt jako drsný bomby, to si nemyslím, to je fakt jako proti srsti u mě. Fakt to není mě nejpříjemnější, když někoho jako budu do něj prostě šít tvrdý slova, to nejsem já. Takže moje reakce spíš budou, jak já vnímám dané věci mýma očima, jak já vnímám vlastně to, co se děje a budu reagovat si myslím na různý youtubery, na který třeba jiní. No a to je to vlastne, že on bude reagovať na rôznych youtuberov, ktorí vlastne budú, takže máme šancu sa zviditeľniť, yes, ale nemyslím si, že by som tuto ja so svojimi pár odberateľmi ako Tariho asi zaujal. Nemá na to žiadny dôvod, ale ak hej, tak ahoj Tari, mám ťa rád, žmurk. Jiní reakční kanály nereagujou, tak v tomhle tom se snad odliším, věřím tomu a přinesu na tento kanál můj pohled, takže vlastně uvidíte, protože mě se často mý fanoušci ptají, hej, tak akože hej, je to také, že vôbec takto, akože nikto z nás, takýchto, nevie ten Tariho pohľad na toto. Ako čo sa týka, ja stále hľadám spôsob, ako si použiť mikrofón. Dobre, ja poviem. Takže vlastne nikto z nás nevie okolo tohto, že ako Tari reaguje na ľudí okolo tohto všetkého, čo sa týka reakcií, čo sa týka nejakých tých jeho vecí a vlastne aj okolo tých kauz nikto nevedel, ako on na to reaguje. On sa proste, keď musel, tak sa ospravedlnil, aj keď tie ospravedlnenia sú, aké sú, ale sa ospravedlnil, alebo robil dačo iba v pozadí, ale nikto o ňom nikdy nevedel, že prečo a ako to robí. Tady jaký máš názor na tohle, takže ten názor tady na tomto kanále budu sdílet s váma, takže dejte určitě odběr a jsem zvědavý, pokud tenhle kanál rozjedeme a oživíme ho, protože fakt je hodně mrtvej, tak jak rychle dáme 100 000 odběratelů. Takže kdo koukáte a nemáte odběr, dejte odběr, ať dáme co nejdřív 100 000 odběratelů, protože teď momentálně má tento kanál skoro 65 000 odběratelů. Tak jsem zvědavý, jak to půjde. Chtěl bych docílit toho, že každý den bude jedno videjko na tomto kanálu. Ovšem fakt... Akože hej, grind, každý deň video je podľa mňa dosť náročné, ale dá sa to zvládnuť tým, že on už má asi svoj tým, má tam strihača, možno jedného, možno dvoch, tak je to dosť možné. Dá sa to, proste natočí si reakciu týmto štýlom ako ja, pošlo to editorovi, ktorý tam vystrihá také tie prázdne miesta, urobí také tie detské veci, ktoré, že priblíži si teraz kameru na ňo, oddiali si kameru na ňo a proste urobí taký ten typ bullshitu, ktorý vlastne bude fungovať a proste tým, ak bude umiernený, nebude používať vulgarizmy, nebude nejak útočný a nebude nejak on sám proste ukazovať, že ja som niečo viac jak vy, tak má dosť veľkú možnosť na to, že sa stane, nejak mu to buchne, ale rozhodne Tari, ja to robím iba kvôli tomu, že ja to chcem využiť ako svoj guilty pleasure, ja to fakt, že budem kúkavať iba preto, máš tu odber a budem taký príjemný, že dám ti aj zvonček a to isté by ste mohli spraviť aj vy. Dať na tento kanál odber a zvonček, stojí to len pár sekúnd a je to zadarmo.
mám problém i s tvorbou na hlavní kanál, kde jsou ty videa mnohem náročnější, než točit reakce, tak třeba možná budu schopný. Tak áno, svojím spôsobom toto má pravdu, že proste tie reakcie sú jednoduchšie. Ja proste tiež zapnem iba OBS-ko, pustím si kameru, ktorá je zemiakovej kvality, áno, nemusíte mi to písať do chatu, áno, sorry, vlastne nejak mi to nemusíte písať do komentárov, díky moc, a rozhodne to chcem zlepšiť tento rok. By som chcel troška viac zapracovať na svojich videjkách a troška viac do toho investovať. Oplatilo by za to, myslím si. Ale rozhodne to má tu hovorí šťastie aj pravdu. Reakcie sú ľahký cash grab. A predsa na tom hlavnom kanále, áno, treba s tým pracovať viac. Natočit třeba i 3 reakce denně a pak každý den vydávat jednu z nich. Uvidíme, jak to půjde, nechci nic slibovat, ale to je můj cíl, nějaký můj plán. Třeba po pár videích vydaných mě to přestane bavit dělat reakce, co já vím, fakt netuším. A ještě jednou vás chci uvítat na tomto kanále. Je to nový svět pro mě a napište do komentáře, na co byste chtěli, abych třeba na to... Tak akože týmto, že nový svet by som povedal, že není. Určite sleduješ reakčne, ak si spomenul Sibižana, tak určite vieš, a tým, že si ho písal, že vieš, aké Sibižan točí videa, tak není to nový svet. Je to nový svet pre teba ako tvorcu možno, ale nemyslím si, že to je dačo, o čom ty nevieš. Reakce. Jedni z prvních reakcí. Podíváme se a určitě nebudu asi točit reakce na kauzy, nebo uvidím, ale... A toto by si spravil strašnú chybu. Akože ja viem, že takto, ale tie kauzy, ako je napríklad Šurdený, Kubienka, Shopaholic Adel, X milión Švajsok, ako by povedal náš obľúbený reakčný kanál na tieto dievčatá, sú neuveriteľný cash grab. Ja mám ešte uložené 2 tipkyne, takže ak budete chcieť vidieť na tieto 2 tipkyne, fakt, že dačo, čo mňa ragebaitlo na štýl toho, že idem točiť reakciu, ale ja ako som sa k tomu nedokopal, lebo som lenivá mrtka. Já jsem takový jako opatrnej na to a nechci úplně střílet velký těžký názory, protože takový já prostě nejsem, já si vždycky jako věci rozmyslím. Ale ľudí by to zaujímalo. Rozhodne podľa mňa ľudí by to zaujímalo. Alebo aspoň na starších by to strašne zaujímalo. Než veřejně o někom řeknu nějakou jako drsnou věc, jo, tak hele, jsem zvědavej, budu reagovat určitě i na reakce na to, jak reagují lidi na mě, to znamená, budu reagovat na reakční kanály, mám to v plánu, uvidíme, jak to půjde, a pak se můžeme dočkat určitě takový ty situace, kdy reakční kanál reaguje na mě, já reaguju na něj. Hej, taký ten klasický, že reakcia na reakciu proste, že sa budú recyklovať ten content stále dokola a napríklad bude z toho vznikať taký ten timebeat, kedy reakčné kanály vydajú 3 videá na to, že tady sa vyjadril, exkluzívne teda jeho vyjadrenie a takéto veci. A on natočí nový video, jak reaguje na moji reakci, jak reaguje on na mě, a pak já natočím reakci na člověka, který reaguje na mě, že já reaguju na něj, že on reagoval na mě. No bude to jako šílený a třeba mě to fakt nebude bavit a prostě natočím další video s tím, že mějte se hezky, bylo mi tady krásně, ale tohle mě prostě nebaví. A vrátím se třeba k natáčení jako parkouru, nebo co já vím, ale parkour mě už vyčerpal, takže parkour už točím minimálně, protože mi to prostě přestalo bavit. Za ty x let, co jsem točil parkour, tak mě prostě přestalo bavit. A tak to už je asi taký len ten japping, takže on tam sám praví, že vlastne ho ten parkour vyčerpal a tak svojím spôsobom mám tak aj pravdu, že proste ten parkour je vyčerpávajúci a on asi sa už nemá ako parkourový youtuber kam posunúť. Mal rozhodne úspešné svoje scény a takéto veci, ale tomuto rozhodne sa teším k tomuto. Takže rozhodne sa teším k tomuto, že vlastne máme tu nového reakčného kamaráta, na ktorého môžem reagovať aj ja. Lebo priznajme si, kým ja sa dostanem ku takej
Z týchto reakcií bude toho strašne veľa. Ja sa trošku vyčilím, ak sa mi ospravedlníte. Takže rozhodne prajem vám všetko dobré do nového roku 2025. Ja som späť, aj keď som niekam neodišiel. Ale ako to povedať, už budem sa snažiť byť trošku aktivnejší. Ako vravím, mám do zásoby ďalšie dve také tie, ako by povedal Sibiržan, švajsky, na ktoré sa môžete tešiť. A budem tam možno troška viac urvaný, ako by som chcel, lebo fakt sú to veci, ktoré mňa osobne triggernuli. Osobne ma dosť ranili, takže sa zatiaľ sa majte, čaute a toto asi pôjde bez žiadneho strihu, bez žiadnych veľkých vecí. A pôjdeme na takýto štýl holých reakcií, ktoré tu budú. Takže zatiaľ sa majte a čaute.